nechce sa vám chodiť ďaleko do školy, len aby ste sa naučili nový jazyk. Práve preto vám škola Accent ponúka možnosť online výučby. Hello, teacher. Hi, Cynthia. How are you today? I'm good. How are you? I'm fine, thank you. Are you ready for today's English lesson? Yes, let's dig into it. Jazyková škola Accent vám ponúka aj prezenčnú výučbu v modernej učebni na Vesmíru 1 v Košiciach. Poďte za mnou. Vítajte v našej učebni. Jazyková škola Accent okrem výučby ponúka aj úradné a neúradné preklady, audit jazykových znalostí a predaj učebníc. Navyše vám jazyková škola Accent ponúka darčekový poukaz pre známych a rodinu v ľubovoľnej hodnote na narodeniny a rôzne iné príležitosti. Kontakt na jazykovú školu nájdete tu.